Už som zase na našom predchádzajúcom projekte, to znamená, že som v tiny house na kolech. Tak, za mnou už je kuchyň a tam, presne, tam už je posteľ. Takže jak budem mať teraz chvíľku, tak sa na to vrhnem, pretože v piatok nám príde zbytok do ložnice. No a posléze si necháme túto miestnosť a touto miestnosťou je čo? Kúpeľňa. Dneska sa nachádzame v Moravskej modelárne a je to taková firma Uničová a nám spravili posteľ na mieru. Takže tým, že sme si vymysleli, že to bude dvojpatrovka, že? Tak nám ju museli spraviť na mieru. Takže jak to celé dopadlo, poskladáme a ukážeme. Troška mám malinkú komplikáciu, pretože uchycovací bod je vlastne pod tým, železo je tady, jak je presne ten magnet, ale posteľ mi končí vlastne hranou, znamená, že to železo uchycovacie je vlastne pod tým. Samozrejme, niečo musím vymysleť, mám dostatek železa a svářečku, takže ja si to upravím tak, aby to fungovalo. A v ložnici nám chybí už jen jednoduchý rebříček a pro děcka nějakou zástěnu, aby mi nevypadly. A uvidíme, jak se bude spát na nových madracích a nových roštech. Tak, přátelé, máme tu všetko. Celá kúpelka. Toto sú VIP panely, ktoré budú ako obklad.
sprcháč, batérie, a topný radiátor a tak ďalej. Všechno od firmy Elements. Uvidíte, bude to nádherné. Můžeš se tam taky podívat.